Teraz to už vyzerá trošku lepšie pre hráčky z Bratislavského zväzu, ktoré napokon aj posielajú. Chce byť od začiatku aktívna, rovnakom duchu by rada postupovala i Sabová. Kušnírová. Odrazená lopta. Veľká príležitosť a gól na konci 3. minúty. Prinútila ich pozorne brániť. Finálna strela, krásny zákrok Olivie Eglovej. Kušnírovej center do priestorov Peťky. Ešte jeden palebný priestor. Hurajtová. Lopta nebola práve najpresvedčivejšia, ale stačilo na to, aby pekná adresná prihrávka. Ľavý krydelný priestor a v ňom Chovanová. Futbalistka, ale vo väčšine prípadov už je toho na ňu veľa. Tu je Stella Pretijová v nájazde, ktorý síce nie je 100%, ale dobrá kombinácia s Chovanovou. Takisto očakávaný center, ale veľmi ďaleko a vzadu pôsobila Jeraseková, lenže teraz zaváhanie a takýto gól, ktorý prepadáva cez rukavice Kristýny Semanovej, tak určite finálna strela nemala potrebnú presnosť. Ešte Jerasekovej lopta späť do pokutového územia, prakticky až na hranicu malého vápna. Hurajtovej zakončenie, ale to Pretijovej bolo oveľa komplikovanejšie. Výborná Chovanová môže vypáliť a iba o chlb míňa. Skvelý nákop pre Major aj Chovanovú. Kapitánka prepúšťa Chovanovej túto loptu, ktorá uviazla v sieti po príľavej žrdi Kristýny Semanovej. 57. minúta, Bratislavčanky otáčajú vývoj duelu. Priamo na bránku a nakoniec sa to skončilo gólom.